Koncom minulého roka prevzal Beharovčan Michal Idaš v Bratislavskom divadle West ocenenie Most 2008 v kategórii Mladý líder z rúk predsedu Rady mladých Slovenska Jána Gombara. Táto inštitúcia spolu s ministrom školstva túto akciu zastrešovala. Ide o ocenenie za prácu v projekte Dreams and Teams, ktorú tento mladý študent realizoval počas štúdia na Levodskom cirkevnom gymnáziu. Počas štúdií na gymnáziu svätého Františka Asiského som pracoval aj spolu s inými študentmi v tomto projekte a pod drobnohľadom tutoriek pani profesoriek Bajtošovej a Mališkovej sme pracovali v tomto projekte Dreams and Teams pod zaštitou British Council. Hlavnou úlohou bolo organizovanie rôznych podujatí, či už festivalov, hlavne športových pre deti a mládež, ďalej rôzne koncerty, či už protidrogové, výchovné, takisto charitatívne dni, zbierky, výmenné pobyty s partnerskou školou v Anglicku. A jednou z posledných akcií, na ktorej Dreams Teams participovali, bolo privítanie britskej kráľovnej v Poprade. Žiaľ, ja už som nemal tú časť zúčastniť sa tohto posledného, jedného z najvýznamnejších podujatí v rámci pôsobenia, v rámci trvania projektu Dreams and Teams na mojej bývalej škole, lebo už som študentom Žilinskej univerzity. Práca v tomto projekte mi dala veľa, hlavne čo sa týka v rozvoji osobnosti. Získal som veľa skúseností s prácou v tíme. Takisto tento tím bol nesmierne dôležitý pri práci v projekte a bez členov tímu by vlastne tento projekt nemohol fungovať tak, ako fungoval. Michal bol náš študent 8 rokov, od roku 2000 do roku 2008 a počas trvania projektu Dreams and Teams pod zaštitou British Council pracoval ako aktívny člen, ako ten jeden z tých najstarších, ktorý oslovil aj ostatných mladých lídrov, ktorých sme tak nazývali. Dával rôzne nápady, posúval ich ďalej, prišiel s rôznymi inováciami a podobne. Súťaž Most sa vyhlasuje už 4. rok a vždy v inej kategórii. Rada mladých Slovenska v roku 2008 vyhlásila kategóriu mladého lídra a to bola Miškova parketa. Bolo to vlastne o tom, akým spôsobom spojil svoju prácu so svojím okolím, aj v prenesenom význame, ale aj naozaj v tom praktickom. Takže všetky aktivity, v ktorých sa zapájal, všetky nápady, ktoré on priniesol, články, ktoré napísal, akým spôsobom oslovil tých mladších, to všetko sme tam napísali a vybrali ho. Niekedy to bývalo tak, že ten väčšinový podiel koláča pripadol pedagógovi, ale v tomto prípade pripadol žiakovi. Aký to bol pocit? A my sme boli radi, že to bol žiak, lebo to je vlastne výsledok aj našej práce, takže nepriamo sme v tom. A Michal vlastne po odovzdávaní v tom nadšení prišiel, poďakoval mne, kolegyni Mališkovej a venoval nám vlastne tú cenu, že to je naozaj niečo, čo dostal od nás a nejakým spôsobom nám to vracal. Bolo nám mäkko. Pokračujeme ďalej, dokonca na odovzdávanie sme mali členov Dreams and Teams mladších od neho, ktorí sú teda študentami našej školy. A keď videli Michala, ako teda vedel vystúpiť, ako rozprával o svojej práci, ako komunikoval s tým obecenstvom tam aj s nimi, ako si ho pamätali z študentských čias, mali kopu nápadov oni sami, kopu veci, ktoré aj mňa poháňajú ďalej, pretože vidím, že ich tá práca takisto naplňa.